Výhra nad Nitrou, noví hráči v tíme, to boli dôvody, ktoré mierne favorizovali Handlovú v zápase s piatou Iskrou Svit. Do zápasu lepšie vkročili hostia. Keď sa domáci na supera dotiahli, ten opäť pridal a nepustil ich v prvej štvrtine do vedenia ani raz. S náskokom 5 bodov pre Svit sa začala druhá štvrtina. Aj v druhú časť kontrovali hostia. Vypracovali si náskok 9 bodov, ale posledné 2 minúty patrili finišujúcej Handlovej. Tá zmazala náskok hostí a od supera ju delil len 1 bod. Prebudená Handlová pokračovala v úspešnej obrane a streľbe aj v tretej časti. Tomáš Mrvíš najskôr trojkou otočil skóre v prospech svojho tímu a napriek tomu, že sa po Tatranci ešte dostali aj do vedenia, dokázali si domáci vytvoriť po Haviarovom koši v poslednej sekunde 5-bodový náskok. Päť bodov poteší, ale v basketbale to nie je náskok, ktorý by zaručoval výhru. Preto hráči MBK nepoľavili a dokázali v úvode záverečnej 10-minútovky pridať ďalších 5 bodov. Prišla však hluchá 3-minútovka. Strelecké pokusy Ďurišiča, Veličkoviča a Vojteka nenašli svoj cieľ a súper sa na domácich dotiahol. Tak, ako už viackrát v tejto sezóne, rozhodovalo sa až v záverečných minútach, či skôr sekundách. Úspešná streľba hostí a chyby domácich dostali Svit do vedenia 61-63. Dráma pokračovala. Najskôr Haviar vyrovnal, aby 16 sekúnd pred koncom dostal Handlovú do dvojbodového vedenia. Odpoveď hostí bola nepríjemná. Pivot McNeil vyrovnal 2 sekundy pred koncom zápasu. Fanúšikovia sa zmierili s predĺžením, ale nie tréner Smačko so svojimi zverencami. Po jeho time-oute sa za 2 sekundy dokázali dostať do streleckej pozície a so záverečným klaxónom trojková lopta z ruky Ďurišiča znamenala víťazstvo MBK 68-65. Sreťa, práty chrabre alebo po našom odvážnemu šťastie praje, to boli slová Miloša Ďurišiča po fantastickej trojke v hodine 12. Ale platí to aj pre bojovníka Ondreja Haviara, ktorý mal odvahu v závere otočiť nepriaznivý stav. Dneska či zápas trošku zle sme rozbehli, Svit sa chytil na čiatku, dali nejaké ľahké trojky, ale záver sme to bojovnosťou a hlavne na konci obranou sme to uhrali. Konečne šťastný záver pre nás, už myslím, že už 3 predĺženia sme tu hrali doma na domácej palubovke a konečne tam nejaká tá strela padla na konci. Veľmi sa z toho tešíme a dúfam, že nás to teraz nakopne. Hrdinom zápasu bol určite aj Miloš Ďurišič. Padal, myslím, daj ovo. Predovšetkým si myslím, že je to víťazstvo celého družstva a moja trojka v závere zápasu, to bolo iba šťastie. Ale odvážnemu šťastie praje. Hrali sme dobre v obrane a myslím, že sa to aj oplatilo. Ako ti je v Handlovej, v novom týme? Docestoval som pred 10 dňami, všetko je OK, ľudia v Handlovej sú príjemní. Dúfam, že aj oni sú spokojní, že som tu. Vyhrali sme a ideme ďalej. Najdôležitejšie je vyhrávať. S komunikovaním počas tréningov a zápasov Miloš problém nemá. Ima 5 Srbov v ekipi, tako da ide mnogo lakše aj ja. V družstve je 5 Srbov, tak je to pre mňa veľmi jednoduché. A aj ja sa pomaly učím po slovensky, takže si rozumieme. Myslím, že v play-off to bude už dobré.